Blíži sa nám leto. S letom prichádzajú myšlienky na letné dovolenky. Mnohé z nás si už možno tie dovolenky aj plánujete. A v rámci prípravy na ne sú určite aj myšlienky, ideme sa opalovať a čo si na seba dáme, čím sa budeme krémovať, aby sme si pleť nespálili. Ja osobne som ochranný faktor nikdy veľmi neriešila, lebo v hlave som mala, už konečne idem na dovolenku, tak nech aspoň prídem krásne opálená. Pred 5 rokmi sme boli s manželom na dovolenke zhruba pri rovníku a samozrejme ja som to podcenila, bola som prvýkrát pri rovníku, takže som sa len tak akože bežne natrela, aby sa nepovedalo. A došla som ešte na dovolenke do polovice dovolenky a celé čelo zošúpané, tadiaľ to taká mapa sveta, no hrozné, takto nos zošúpaný, spálený. A teraz som tak všelijak hrabala vlasy, aby to tak úplne nebolo vidieť, no skrývala som to. Podcenila som slnečné žiarenie. Prečo o tom hovorím? My máme úplne novinku, ktorú sme momentálne nemali. Mali sme doteraz iba opalovací krém s ochranným faktorom 30. Konečne máme aj s ochranným faktorom 50. Sú to minerálne ochranné krémy. Povedzme si niečo o tých opalovacích krémoch. Všeobecne by sme ich mohli rozdeliť na minerálne a chemické. Tie minerálne sú tam zložky z prírody. Má výťažky z oxidu zinočnatého. Sú to zložky, ktoré vlastne pôsobia na pokožku tak, že keď ho natriete, on ako keby odráža tie lúče slniečka od tej pokožky preč. Úžasná vec, hlavne ak idete na dovolenku s malými detičkami, alebo aj tu, keď budete jednoducho malinké detičky s citlivými pokožkami, ľudia s atopickým ekzémom, ktorí majú naozaj tú pokožku veľmi náchylnú na hociaké zmeny a hneď aj reagujú. Potom máme samozrejme aj chemické ochranné faktory. Chemický faktor jednak robí ochranu pred UVA a UVB žiarením. Čo sa týka ochranných faktorov SPF alebo OF, keď to nájdete na krabičkách podľa toho, či to máte z angličtiny, alebo teda je to v slovenčine skratka OF ako ochranný faktor. U nás je ochranný faktor 30 a 50. Je to 30 a 50, ale medzi nimi je vlastne 1% v rozdiele toho, ako prepustia škodlivé látky dovnútra pokožky. Pozor, to 1% naozaj môže byť veľmi dôležité v tom, či sa spálite alebo nie. A ďalšia vec, vlastne určujú aj to, ako dlho chránia tú pokožku pred vplyvom slnečného žiarenia, či je to 7, 9, 10 hodín, za predpokladu, že sa nepotíte a nekúpete. Náš ochranný faktor v opalovacom kréme z SPF 50 má v podstate podložené, že aj keď sa kúpete, tak 80 minút, keď strávite vo vode, stále pôsobí a chráni vašu pokožku. Potom už je dobré ho prekrémovať, aby naozaj tá ochrana tej pokožky stále pokračovala. A teda čo je to UVA a UVB žiarenie, pred ktorým sa chceme chrániť? To UVA žiarenie je vlastne ochrana pred lúčmi, ktoré prenikajú hlboko do pokožky a oni poškodzujú priamo v hĺbke pokožky kolagén a vtedy ženy, ktoré nepoužívajú krémy, kde je aj UVA ochrana, v podstate si rýchlejšie navodzujú aj stárnutie pokožky, vznik vrások, pretože tento kolagén sa vlastne s tým slnečným žiarením ničí. UVB žiarenie, ochrana pred ním sú vlastne ochranné zložky, ktoré chránia priamo povrch pokožky, aby nedochádzalo k spáleniu pokožky na povrchu. Podľa štatistík až 90% z nás má predčasné a hlavne hlboké vrásky práve kvôli tomu, že nepoužívajú SPF ochranný faktor. Ja nejdem teraz hovoriť, že ja som v tom nejaký priekopník, pretože ja sama naozaj som nebola poctivá v tom, ako som sa chránila od slnka, ale jednak som si všimla, že mne sa napríklad vo veľkom začali znamienka nové vyhadzovať. A hovorím po tej skúsenosti, čo som zažila na dovolenke a potom som si hrabala vlasy po tvári, aby to nebolo na fotkách až tak poznať. Som si povedala, že musím už aj ja v tom troška dospieť a byť rozumnejšia. Samozrejme, slniečko potrebujeme, na slniečko treba chodiť. Vďaka nemu sa nám produkuje aj vitamín D, ktorý je veľmi dôležitý pre imunitu, pre vaše kosti, kĺby, väzivá. Takže za mňa slňme sa, ale slňme sa s rozumom, aby to bolo pre nás aj bezpečné. Čo sa týka nás, tak v našej firme prišla novinka, ako som povedala, na telo tento opalovací krém s ochranným faktorom 50. Prečo som sa ja rozhodla pre túto kozmetiku, som už hovorila. Mne sa páči ich vlastný výskum a vývoj, pretože než oni pustia niečo do obehu, tak naozaj makajú na tom, aby to bolo hypoalergénne, aby to naozaj malo účinky, aby to tým ženám alebo tým ľuďom, ktorí si
sa rozhodnú do tejto kozmetiky ísť, prinášalo úžitok na tej pokožke. A za mňa je vynikajúci. Môj syn má ekzém a naozaj, keď už máme problém, že sa mu začína tá pokožka proste tým ekzémom vyhadzovať, tak veľmi dobre reaguje na tieto krémy a nemá s nimi žiaden problém. Ja osobne som sa naň tešila hlavne kvôli mojim deťom, pretože oni sú také bledé typy a to, že už sa nám pokožka spálila, hoci sme sa krémovali a ja som dávala naozaj na dovolenkách pozor na to, aby som ich krémovala, aj tak tá pokožka bola červená, bola mierne spálená, nezabránila som tomu, takže to slniečko je vážne silné, aspoň v dnešnej dobe už áno. A pre mňa bolo toto rozhodnutie hlavne kvôli deťom. A pokiaľ máte v hlave otázočku, že a čo pre úplne malé detičky, tak tento opalovací krém je naozaj vhodný, lebo je na to vytestovaný už pre detičky od 1 mesiaca. Pokiaľ ste maminky, ktoré napríklad majú pocit, že nechcú nič chemické na dieťatko, všetko len prírodné, tak potom odporúčam tento čisto minerálny ochranný faktor, hoci má ochranný faktor 30, ale je hovorím, plne minerálny. Nemusí nikto z vás v podstate si zadovážiť práve z tejto firmy opalovacie krémy. Je to naozaj plne na vás. Ja už som svoj názor povedala ku týmto produktom, ale poďme sa určite chrániť. Ročne viac ako 1 000 000 ľudí je novo zdiagnostikovaných na rakovinu kože. A ja verím, že ani jedna z nás do tejto skupiny nechce patriť. Takže poďme k tomu letu s rozumom. A pokiaľ by ste mali nejakú otázočku, alebo by vás nejaká téma zaujímala, o ktorej som nerozprávala, kľudne mi napíšte, ja sa tomu poteším a spracujem ďalší príspevok na túto tému.